Vážení športoví priatelia, vítam vás na zápase 23. kola hokejovej typo z Extraligy. Nachádzame sa v Prešovskej Ice Arene, kde dnes nastúpi domáci celok HC MV Transport Prešov proti MHK 32 Tulský Mikuláš. Na už Girdaki za brannou. Našiel Gerlacha. Výborná strelecká príležitosť domácich, no. Atakujúci Litáci sú veľmi nepríjemní a získajú puk. Sari nakáda na druhej strane spoluhráča. Vo veľkej šanci míňa. Našiel Štrávka, no ten nebol v strelecké pozícii. Mesovský. Výborná šanca a nie je to gól. Je tu chyba. Šimún ide sa na brankára. Šimún dá gól! Kapitán Eduard Šimún využil prvú vážnu chybu Litovského Mikuláša v defenzíve a otvára skore toto stretnutia. Vychutnal si brankára Romana Durného a ten nemal voči tomuto streleckému pokusu žiadnu šancu. Gáz už nezachytil na modrej čiare. A pozor na protiútok. Haluška. Vankúš ide sám a dáva gól. Hráč s číslom 22 Marek Vankúš vyrovnáva v krátkom časovom slede skoré stretnutie na 1-1. Gerl na Girdakisa. Girdakis zasekol a zmiatol Mesovského. Nepríjemná strela a toto išlo tesne vedľa brány. Respektíve Litovský Mikuláš vysporiadal sa tú šancou. Nepríjemná strela, dorážka, je tu gól. Takže to bola okamžite využitá preslovka v poradení Litovského Mikuláša. Chcel som povedať, že preslovky im v tejto sezóne príliš nejdú, no moje slova okamžite vyvrátili, respektíve ani mi nedovolili, aby som ich vyslovil. Milý bojuje v rohu puk a jeho vybojoval pre klímu. Skúšal to touto strelou. Nepríjemná strela, dorážka, je to gól! Vyrovnané! Jakub Žilka sa dočkal štvrtého gólu tejto sezóne po výbornej práci Juraja Milého a Tomáša Klimu v rohu mantinelu, respektíve v rohu kluziska, kde vydolovali puk. Prišlo. Ventela našiel pred bránou Sariho a ešte šanca. Handlovský výborne zmenšil strelecký uhol bez palov, ale puk je stále živý. Turan opäť len za bránu. Pri puku Noils. Turan nastreľuje a je to gól! Výborná práca pri zadnom mantineli prešovských útočníkov. Autorom gólu bude podľa všetkého Robert Džugan. Pozeral teraz na šancu. Gerlach. Girdakis. Výmena pozícií s Gerlachom. Strela. Tečovaná. Gerlach sám pred bránou. A Gerlach dostáva domácich do vedenia 4-2. Prešov takisto ako Litovský Mikuláš využíva svoju prvú preslovú hru v tomto zápase. A to po spolupráci Girdakis Gerlach. A Max Gerlach prevedol svoje kvality. Našiel si ten puk pri dorážke. A zaznamenáva už svoj 16. gól v 23. zápase typu z Extraligy. Opäť Gerlach. Gerlach. Výborný pokus, ale Durného ľavý betón bol pozorný. Karsums. Ľalík. Kampaňa môže ísť dopredu. Sám na ovom krydle, strela, gól! Prešovský štadión jasá. Kampaňa využíva nepresnú prihrávku v útočnom pásme Litovského Mikuláša. Z protiútoku nedal Durnému šancu na odpočný zákrok. Jozef Timothy Kampaňa. Turan. Opäť šanca Džugan. A teraz už dokázal úspešne zakročiť Durnie, no bola to ďalšia nebezpečná príležitosť. No už našiel Girdakisa, je tu pretislený 2 na 1. Ale výborne Ventela. Ventela zabranil prieniku tieto prihrávky do... Tu je gól z úvodu tretiny. Po strele Sorokina
si puk spracoval Carlson za do horného rohu brány, zakončil bez palov, nemal žiadnu šancu voči tomuto zakončeniu. Ten nastrelil pre Michalíka, ale zakončil tam výborne hokejkou aj Nikita bez palov. A ďalšia chyba v obrane domácich a Markus Michalík si ešte vylepšoval streleckú pozíciu. Šimún za branou, súboj dvoch robustných hráčov proti Mezovskému a poznal tú šancu. Výborne to spravil Jan Cikora a prinavrátil Prešovu trojgólové vedenie. Skúsený útočník tresta ďalšiu chybu pri rozohrávke Litovského Mikuláša a voči tomuto zakončeniu nemal Michal Valen žiaden nárok. Jan Cikora využil a máme tu rodiacu sa bitku medzi fínskym útočníkom Sarim a Abbottom Girdakisom. Zapojilo sa tam už viacero hráčov. Rodcovia sa tam ale aktívne a chcú jednotlivé dvojice od seba oddeliť. Aktívny aj kapitán hostí Martin Kryška. Spoločne s Arolom Naušom idú do seba. A Sari s Girdakisom si po drobnom rozhodcu ešte dohovárajú niečo, no. No, Cikora. Sám proti trom, výborná kľúčka. A neskutočný zákrok Michala Valenta. Štrauf, hľadá si priestor na strelu. Výborne sa pokúšal prepasírovať puk. Tretine. Nájde opäť elitná preslovka formácie Litovského Mikuláša. A tento puk končí v bráne, tak toto je veľká kuriozita, ktorá sa práve stala. Andreas Štrauf nahrával na modrú čiaru Samelimu Bentelovi. Puk mu preskočil okejku a ten skončil až v prázdnej bráne Litovského Mikuláša. Ďakov. Handlovský. Handlovský dáva gól! Tak predsa len Litovský Mikuláš dramatizuje ešte záver tohto duelu. Lukáš Handlovský využíva presilovú hru hostí. Pokus o ďalší gól podaní Litovského Mikuláša. A opäť Ventelový preskočil po kokejku. Kampana definitívne uzatvára skóre toto stretnutie a je to 8-4. Tak Samelimu Ventelovi puk dvakrát preskočil hokejku na modrej čiare. Raz to bol kuriózny vlastný gól, ktorý bol pripísaný Eduardovi Šimonovi, pretože on bol posledným domácim hráčom, ktorý sa dotkol puku a teraz jeho chybu využil na strelenie druhého gólu v zápase Joseph Timothy Kampaňa, ktorý vo svojom štvrtom zápase v drese. Ideme.